Zotrvanie starých ľudí v ich pôvodnom prostredí je pre spoločnosť výhodnejšie ako ich smerovanie do formálnej starostlivosti. Práve z tohto predpokladu vychádza medzinárodný projekt HELPS, do ktorého sa zapojilo aj Slovensko. Zavádzaním inovatívnych foriem sa pre seniorov vytvárajú podmienky, aby sa čo najlepšie dokázali sami o seba postarať. Mnohí seniori volia prežiť starobu v domácom prostredí aj v tom prípade, ak im zdravie až tak neslúži a mnohokrát ostávajú vo svojich bytoch či domoch úplne sami. Práve na túto skupinu obyvateľstva sa zamerala Asociácia Samaritánov, ktorá na projekte spolupracuje prevádzkovaním dispečerského centra v Starej Ľubovni. Tu dispečing Samaritánov, ako vám môžem pomôcť? Som na zemi. Denne môžeme zaznamenať okolo tých dvoch, troch volaní. Častokrát je volaná alebo požiadaná o vyslanie záchranná služba, pretože sa jedná o zhoršenie zdravotného stavu. Služba domáce tiesňové volania sa na Slovensku rozbehla pred 6 rokmi. Využíva tzv. Telekomunikačné zariadenia v podobe náramku alebo mobilu, ktoré detektujú pohyb starého, prípadne zdravotne postihnutého človeka. Stlačením jedného tlačítka si dokážu privolať pomoc. Jeden prístroj je viazaný na domáce prostredie, to je väčšinou pre tie skupiny, ktoré sú už viazané na to svoje prostredie, tie 4 steny, pričom sme presvedčení, že práve tieto 4 steny vlastného bytu sú pre daného klienta, daného seniora tým najväčším rizikom, najväčším nebezpečenstvom, pretože je tam sám. Druhý prístroj je zas určený aktívnejším seniorom, ktorí chodia do záhradky či na turistiku. Vďaka mobilnému zariadeniu sa tak môžu cítiť o mnoho bezpečnejšie. Výhodou tohto prístroja je, že okrem hlasového kontaktu v prípade nejakého tiesňového volania vieme aktuálne aj zistiť polohu daného klienta, aj keby nám nevedel z nejakých či už zdravotných dôvodov alebo iných určiť. Službu domáce tiesňové volania využíva v súčasnosti 247 klientov po celom Slovensku, no potenciál je o mnoho vyšší. Mnohí o tejto pomoci ani len netušia. Máme klientov ako individuálnych klientov, ktorí si nás nájdu, robíme nejaké občas reklamné aktivity, takže si nás klienti nájdu, alebo potom je forma spolupráce so samosprávami, ktorú už niekoľko rokov celkom úspešne prevádzkujeme. Takýto telemonitoring môže priniesť užívateľovi vyšší pocit bezpečia, nižšiu frustráciu z toho, že sa obáva akejsi životnej situácie, ktorú v tom danom momente nebude vedieť riešiť. A to je aj cieľom projektu, vytváranie podmienok a hľadanie efektívnych riešení na aplikáciu nových spôsobov starostlivosti o starých ľudí. Tento projekt je práve o tom, aby ľudia mohli bývať Na mieste, ktoré si slobodne ako zvolia a aby ich nepotrebovali nejakú vonkajšiu asistenciu. Alebo keď tú asistenciu, tak potom, lebo tá je veľmi drahá a tá je vždycky drahšia, pokiaľ by mali ísť teda do nejakých formálnej opatery, formálnej starostlivosti, ako keď tým ľuďom vytvoríme na to podmienky.